ja som iný ako oni, vieš? Iný ako oni, iný ako oni, ja som iný ako oni, ej, ej, ja som iný ako oni, iný ako oni, iný ako oni. Antivírus, toto je medicína. Dúfam, že máš nainštalovaný najnovší antivírus H1.6. Zdravím moderného speváka, zdravím Bejuza. Vítam na vojne, vítam na vojne. OK, yo, práve počúvate Otecka, beat spravil Bejuz a Indiáni z Preteska. Ruky hore, jak keby som robil LPčka, navarím im čistý heroín vo forme CDčka. Nerepujem o tom, ako hustlujem koks. Ja nejsom vymyslený reper, žiadny Rick Ross. Som skôr jak Big Boss, myslím ten pražský label. Som trošku iný reper, kurva, ja som mladý rebel. Zaškatulkuj si ma, povedz, že som party reper. Povedz, že som netalentovaný, trapný reper. Pičovina, ja som nikdy nebol slabý reper. Som hlavný reper, mám flow ako žiadny reper. Ne, ja som není ako oni. Lepšie rímy, lepšie témy ako oni. Tretie oko otvorené, nejsom slepý ako oni. A mám aj niečo v hlave, nejsom krepý ako oni. Neviem to zastaviť, na majku som fanatik. Oči mám jak Jakša, zo skupiny Dramatics. To bude asi preto, že sa ľúbim nafajčiť. Šišky zelené, ako policajný kabátik. Prinášam kvalitu, čekuj moje nosiče. Všetci, čo o mne pochybujú, choďte do piče. Ja sa vyvíjam, tí chlapci sú furt opice. Nemôžu ma dobehnúť, som ďaleko jak Košice. OK, počúvaš mixtape Antivírus H1.6 a medzi ostatnými sračkami, čo počúvaš, ho veľmi ľahko rozoznáš. Som si istý, že hej.